Ahojte, radi by sme v krátkosti predstavili konferenciu TEDx Nitra. Naša vízia je ponúknutie priestoru kreatívnym ľuďom, ktorí majú v spoločnosti čo povedať a ktorí sú svojmu okoliu prínosom. Chceme podnietiť debatu na témy, ktoré sa týkajú nás všetkých a na ktoré nie je bežný čas. Ak chceš byť zmenou vo svojom okolí, chceš poznať podobne zmýšľajúcich ľudí s otvorenou mysľou a vždy si cítil potrebu dosiahnuť v živote pre seba a spoločnosť niečo viac, tak konferencia TEDx Nitra je impulzom, ktorý ťa nakopne tým správnym smerom. Dosiahnuť maximum v čomkoľvek je vždy výzva. Na našej konferencii vystúpia ľudia, ktorí sa to snažia celý život a dúfame, že ťa inšpirujú k tomu, aby si krok vpred spravil aj ty. Stretneme sa 29. septembra v Nitre v Starom divadle. Sleduj náš web a sociálne siete, kde sa dozvieš všetky aktuality a novinky o rečníkoch a programe. Tešíme sa na teba a vidíme sa na TEDxe.